Čaute ľudia, vítam vás tu u nového videa zo hry Poppy Playtime Chapter 1. Ideme na to, no, takže keďže to už viacerý youtuberov to potom už točilo, tak myslím, že väčšina z vás už vie ten koniec, ja som to videla raz. Takže tu nemám vlastne prečo čakať na nič, iba tu stačí dať kódik. Ten monitor, ten odkopneme dole, lebo je taký starý, že to už sa neviem ani aký. Takže pustíme kazetu o Grabpacku. Blá, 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 blá. Dobre, to je jedno, protože nám tu o tom hovorili, že ako ho máme používať a ako nie, no teraz to je nás mi trochu jedno, no. A ideme za Hugim Wugim. No, už je to tu scary zase. No. Daj mi klíčky. Ha. To čo bolo? To bolo čo? Ideme to teda napojiť. Aha, on tam už není, no. To bude asi menší problém, no. Sem môžem ísť? Hej, dobre, tak ideme sem. Tam bola jeho ruka, tak... To je, si pustíme tú kazetu, ak nájdem. Zoberme si hračku na ochraňovanie. Čo to bolo? Boom! Bam! Tu je žltá. A tu je posledná červená. To je jedno, ja odtiaľ to radšej vypadnem. Ale ja chcem tú hračku. No tak nič. Pow! Bada bop boom! Je už na mne ruka. No ale teraz počkať, lebo tuto, keby sme sa vrátili. No hej, keď sa vrátime tadiaľto. Aha. Tak nič. Ja som myslel, že som dá ísť, keď tam boli tie dve ruky. Ale nie to tu slyší také podozrivé, to tu je celé, no. Tak to je Poppy Playtime, to, tak čo čakám od Poppy Playtime? Čo čakám od Poppy Playtime, že? Že to, čo bude milúčká hra. Ano, Honimíre, máš naprostou pravdu, akorát, že vůbec. Inak ja toto robím kompletne kvôli vám, hej? To znamená, že to nerobím kvôli akože sebe. Do ba do ba do ba do ba do. Ešte som zobrať nejakú hračku, by som sa nebal. Uiii. A tu mám... čo? Aha, skúsim si tadiaľ to. Sem? Aha, hej, sem, dobre. One eternity later. Dobre, už ideme.
Teď se netuším kam, protože nič nevidím. A čo se tam vlastně... Co se děje? Čo je? Prečo? Všetko? Čo je? Čo to tu? Aha. To sú veľké hračky. Uííí. Čo? To je zaseknuté, aha. Čo tu mám teda? Asi tam hore to je volačo, tak ideme sa pozrieť hore. Tactical nuke incoming! Ne! Dobre, to si pretiahnem. Dobre. Jež, chove nohy! Čo keby sme to nechali iba takto? No ideme sa pozrieť teda, čo to tu delá. Netuším, čo sa robí v tomto. Ale tento ma znervozňuje, že sa na mňa tak stále čuní. Toto je asi pec, čo? Asi hej, a ja... Toto ma fakt znervozňuje. Aha, tam to ide. To je čo toto, všela? Či mačka? Kam to mám dať? Sem, aha. Run, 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 run. Nie, kam mám ísť? Ne! Nie! Ježiš! Kam som mal ísť? Kam som mal ísť? Kam som mal ísť? Nie, dobre. Sem čo? Sa idem ani seba obzerať, bež! Neumýtam. Ne! Tak dotrti sa všeho dobrého. Nie? Ježiši Kriste. Bež! On je tam. Tam mám ísť. Certified hood classic. Poď! Nie!
rýchlo. Čo? On žije ešte, nie? Hagi, kam si šiel? Haló? Tam je tak vetina. Ale on ešte žije, nie? Tak poď rýchlo, musíme bežať. On ešte určite vylezí zo spodu, nie? Rýchlo, poď, bože! No ja viem, že mám bežať. Ne, že tu nebude, on tu bude ešte, nie, Hagi. Prosím, že tu nebude Hagi Vagi. Asi som už v pohode, nie? Že som ho zhodil, no. Zoberiem si vankúš. Tá hudba ma trochu upokojuje, ale... A to je Poppy! Ne, ešte čo mám ešte bežať? Otvoril som mi... To bolo všetko? Fúha!